Takže ľudia máme tu, že aký tým budem hrať. FC26. Vyberiem si háka. No, tak náhodne. Uvidíme, čo to bude. Francúzsko. Takže ľudia máme tu FC26. Pustím, dáme si teda to Francúzsko. A táto séria sa bude volať, že mám lavičku, že prázdnu, že plus jeden hráč. A uvidíme, že dáme si tam tých slabých, čo majú menej rating. Budeme hrať na profesionálke, dám gól, si môžem dať napríklad navrh Kyliana alebo takých. Takže ľudia, ideme na to, počkajte. Takže ľudia, ideme si vybrať, že pár ešte na Francúzsko. Tí sú národné tu. Tak, Francúzsko, dáme si tam najprv tých slabých hráčov. Francúzsko dám proti komu? Proti Argentíne. Zopakujeme finále teda co? Toto bude Argentína. Halo, dajte mi z Argentíny. Áno, tu je. A kto? Ideme do týmu. Tam je profesionál, vidíte. Kyliana, tých dobrých dáme tu. Tak dole ho tiež dáme dole. On mal dobrý tým. Tak, Olise ho tiež. Tak. A ja to idem spraviť a potom vám... Takže ľudia, mám to variak rozhľadané, pozrite sa ten tým. Tak idem pustiť ten zápas a uvidíme. No tam sú není moc slabí hráči. Ľudia, nemám taký zlý tým, že by som mal. Ale mám rozhádzaný, ale Francúzi si už není zlý, horší tým. Tak som musel to spraviť variak obrancu aj na útok, alebo to aké nejak. Toto je Barcola, on je dobrý, ja som tam nechal, bo mal taký nie moc vysoký rating, by som povedal. Tak. A uvidíme, koho dáme na hrotáka, alebo bránkara, alebo také niečo, keď dáme tento gól. No, táto hra sa volá, že plus gól plus jeden hráč z lavičky, ne? Tak uvidíme, jak to pôjde a tak to pôjde. Pekné obranené. Áno. Kuránčak sa voláš, bro. Áno. Tu ideme. Áno, Thuram. No a dáva kocina, ale nič. To nebude z toho. Vidíte. Teraz môžeme ísť... Tak nemôžeme ísť dopredu. Teraz idú Argentína dopredu. Francúzsko pekne prebralo loptu. Francúzsko furboluje lopty. Ale Argentína sa nezdáva, ide dopredu. Argentína. Francúzsko berie loptu. A toto možno bude z toho gól, keď bude gól. Niekoho dáme hore. A toto je gól. Neslavíme, dáme tam hore. A Kylian Mbappé. Teraz ide dopredu Argentína a gól dávajú. Teraz nikto nám nejde dopredu. Ale Francúzi sa nezdával. Francúzi idú furt. A my vlastne máme Kyliana. Áno, Kylian. Áno, ukaz Kylian. Áno, rob to edity. A Kylian skúša a nedáva. Ešte máme loptu. Máme. Stále máme. A už nemáme. Teraz Messi ide dopredu. Neviem, či to vidíte.
Teraz to prihral a dali gól. To musím nastaviť, aby ste to videli lepšie. Tak malo by to byť lepšie. Teraz prehrávame, furt prehrávame. 2-1. To je, ale teraz ide Kylian dopredu. Na nič z toho nebude. A my máme zlého brankára. Ja som tam nenehal Magnana, čak sa volá, bro. Ja som tam dal nejakého iného slabého. A preto asi aj dostávame góly. Ukáž to. Obraníme, áno. Do klidu. Tak. Takto. A toto je ten brankár, ľudia. Tento. Veď to vidíte, osva rybár. Bro chytá ryby. Asi teda co? Takto tú kameru. Či telefón, no. A teraz Francúzsko bere loptu. Theo Hernandez, čak sa. Theo Hernandez, čak sa váš, bro. Ja som mal asi zobrať toho Majdana radšej do brány. Ale keď dáme gól, zobere Majdana. Lebo tento by podľa mňa dostal aj s brankárom, bro. Dosky. Áno. Áno, poďme. Áno. Poďme. Áno, voľný. Nechcel som to dať. Áno, pekné. Teraz Endo išiel dole, asi Messi. Aj Messi, asi no. Takže to bude mať do niečo asi ľahšie. Ale to je dobre pre nás. A teraz ide dopredu. Neviem, tu bol. Asi Alvarez. A teraz... Teraz ideme takto. Tak, to neprejde. Ja musím ísť s tým Kylianom nejak. Áno, Barcola posunuje na Kyliana, ale to už neprejde. Takže toto je zápas ďalší, čo asi prehrám. Alvarez nemôže dať. Za chvíľku končí zápas a my nemôžeme prehrať. My musíme aspoň ísť do predĺženia. Ja nechcem prehrať. Alebo vyhrať to. A daj to na Kyliana, áno Kylian. A Kylian skúša, ale nakoniec to neprejde, nakoniec to Emiliano Martinez vychytáva. Teraz idú zase dopredu. Bro, to bol? To by som mal mať ja, ale... Tak to už neprejde. Tak. Toto dáme, please. Ja nemôžem prehrať. Toto, keď dá, pískaj konec. Áno, rybáčak sa vás, bro. Áno, pekné. Som tá učil chytať teda, co? Ja som prehral. Ja som to prehral. Takže ľudia, ja som prehral, keď sa druhý diel píšte do komentáru, alebo uvidím, koľko to má zvládnutý, takže čau.